A jak tuto to dáme ci tu? Bardzo budeme opekať, nemáš niekto špekačky? Nemáš špekačky? Nemám. Ty to nastaň, či nie? Hej. Jak to špekačky? Poďme si opekať. Kde to bola čaká? Poďme si niekedy opekať. A Vagos to opeka inak, cítite? Čo? Vagos to opeka, cítite? Hej, vidíš to? To je také krivé. Bude to horieť. Ja neviem. Neposkladáme to do piče, nebude to horieť. Mali sme prvo toto, aby sa toto potom chytilo. To je jedno. Teraz to dáme počkej. Ty čo robíš? Ja nechápem. To je lama. Ty čo robíš? Skladaj. Vera, ty fajčiarka jedna. Tak ty fajčíš. Ja? Čekáme. Ty musíš na ksichty natáčať, kde od pyramídu. Dobre. Počkaj, si kúsni zapáliš. Teda. A tu na túto takto jednu a túto na druhú. Kajča. Padlo to! Dopy. Dobre, počkaj, zapal túto stranu a túto. To už? Hej. Hori, daj na to. Počkaj! Daj na to. Ale vypadá na Kúka. Ty si mi celé to pobrala zápalky, ty kráva. Počkaj, musím to potom súvať. Chyca. Čo chceš? Tu to zapal. Ani táto nehorí. Vidíš, ako horí celá. Horí. Aký pekný dým dole. A ty kurvy dve sú dobré. Pekačky Stanka dones. No, už ich máš. Á, už sa to chytilo. Ešte tu je jedna. Vidíš tu dole. Tuto. Haslo. Ja mám ešte dve. Už horia, hento. Báš, ak to ani čierne není. Oooooooo. Tešíme. Ešte nevác. Ešte toto. Listy. Vera, listy. Počula som. Haslo. Nie, ja som to zachránila listom, vidíš? No, už skapalo. Poďme, celé dobre, poďme. Čo by sme tam dali toto, že bude horieť? Ihličky tu nie. Vypni to.